Čaute, dneska už sme išli z toho kina. A bolo to mega pekné. Ahoj autobus. A toto. Keby som mohla povedať, že kto sa mi najviac páčil, tak to bol Stitch, Nani a Lilo. Tie postavy sa mi najviac páčia. A musím povedať, že trošku sa mi páčil aj ten Bubbles, čo tu černo. A bolo to super úplne. Ideme domov, mala som pukance, mňam. A mega som si pochutila. A bolo to mega za mňa dobré. A môj tatino hovorí, že to bolo dobré. Úplne. A teraz ideme takto. Spravíme to taký Ariana Grande. No a teraz vám urobím takéto menšie zábery. Ako z tohto. Tak pozerajte sa. Jaj. Oh. Musím dať takú pauzu. Takto, trošku sme prešli. Aj ideme. Ideme. Zase dáme tak, konečne sme prešli, už niekoľko. Pauzu. Ale nie sa randujem. A teraz už naozaj. Takže už ideme domov, tak doma je tu jak volám. Tak zatiaľ pa.